Vieš, Sal? Ten čo je deravý, ako si to? Teraz začala už prehrávať 1-0. Báčo, ty ste si krampel. Čo dvíhaš? To nemá čo zastavku dvíhať, ty. Ty chumaj! Počkaj po zápase. Sa máš po piči. Kokodine! Nauč sa píska. Ty trulo vyjebaný. Offside! Gól! Kam si to kopol? Ty koľko zaplatí? Ako pískáš? To čo? Ty krompač. Ty čo tam robíš v tej bráne? Joj, títo chlapci dneska sa im ani behať nechce. Ja v ich veku 90 minút som byl s pivom v ruke. Tajtrl jeden prostý. Čo chce sopliak? Čo má za problém? Oj, škoda, že má pičina, ty. To ako keby hral slepý z uchy, mama. Mám vieš dole, ty pácham, takú ti strelím, že... Jebni ho! Bi! Kam si to kopol, joj! Do pino! Hej, súdi! Koľko po do piči? Vylúž od toho psychopata! Prihraj! Šlak te trafil, ty... Ber loptu, poď! Čo ty robíš? Pýtaj sa dole! Nič mi tam padlo. Dobre, taký tam môže padať. Igor, joj. Niekedy potrebujeme 15 šanci na 3 góly a niekedy dáme 4 góly z 3 šanci, ty. Poďme už táto, hej. Všetko som už aj tak vychlopcal, ja zmoknutý som celý. Poďme za jeden, ja už mám tiež dosť.